Pohronské osvetové stredisko zorganizovalo seminár o význame a rozbore písma. Seminár bol určený pre všetkých, ktorí chcú preniknúť do tajov písma. Lektorom bol magister Peter Bakaj, ktorý nám vysvetlil, čo je grafológia. Grafológia je vlastne časť psychológie, diagnostická metóda psychológie, ktorá zisťuje povahové vlastnosti analýzou rukopisu. Na rozdiel od písmoznalectvo, ktoré robí porovnávanie a zisťuje autorstvo rukopisu. Musím to zdôrazniť, lebo si tento pojmy dosť milia ľudia a celá verejnosť. Grafológia funguje na tom princípe, že my tvoríme písmo úplne nevedomky. A čím je niečo nevedomejšie vytvorené, tým má väčší význam, tým má väčšiu výpovednú hodnotu. Seminár mal význam najmä pre pedagógov, sociológov, psychológov, teda pre ľudí, ktorí pracujú s inými ľuďmi. Lebo pomáha vytvoriť tomu pracovníkovi nejaký obraz ešte skôr, než ten klient začne rozprávať. Je to veľmi efektívna metóda a ťažko oklamateľná. Pán Peter Bakaj sa grafológii venuje už dlhé roky. Vediem dva grafologické kluby v Nitre, začiatočníkov a pokročilých, robím prednášky na stredných a základných školách, učím grafológiu ako povinne voliteľný predmet na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. Snažíme sa vyberať také témy, ktoré by mohli zaujímať našu klientelu, ale nie len to, témy, ktoré by mohli priniesť skvalitnenie aj profesnej práce. Žiarska osveta organizuje semináre o grafológii pravidelne, a to najmenej jedenkrát ročne.